Akú má církev štruktúru? Církev založil Ježiš. Je v nej mnoho rôznych poslaní, úloh a úradov. Ako základ neustanovil Ježiš ani 23, ani 17, ale presne 12 apoštolov. A zveril im rôzne úlohy. To, že ich bolo presne 12, nebola náhoda. Tak ako v starom zákone bolo 12 kmeňov Izraela, Malo byť aj v Novom zákone 12 nových kmeňov. Nový boží ľud tvoria ľudia zo všetkých národov sveta. Keď sa apoštoli rozišli do sveta ohlasovať Ježišovo posolstvo, vznikli prvé cirkevné spoločenstvá. Apoštoli určili niektorých mužov zavodcov, pastierov a ochrancov týchto spoločenstiev. Po grécky sa tento úrad volá episkopos. Z neho pochádza aj naše slovenské slovo biskup. Biskupy sú nástupcami apoštolov. K svojej službe sú vysvetení vkladaním rúk. Ale aj medzi apoštolmi bol jeden výnimočný apoštol a bol ním Peter. Aj dnes je jeden z biskupov výnimočný a je to biskup Ríma. Je výnimočný, pretože je nástupcom svätého Petra. Rímskeho biskupa voláme pápež, Pápež slúži Svetej cirkvi ako voľa Kedy Peter, vedie ju v jednote a nesie zodpovednosť za to, aby sa Kristovo učenie neporušené podávalo ďalej. Biskupy sú dnes, rovnako ako na začiatku kresťanstva, pastiermi spoločenstva kresťanov. Ale pretože by vo svojom spoločenstve nemohli byť vždy a všade, majú svojich spolupracovníkov kňazov sú vysvetení biskupom a slúžia v menších spoločenstvách veriacich. Takéto spoločenstvo voláme farnosť a kňaza, ktorý ho vedie, farár. Niekedy má farské spoločenstvo ešte ďalšieho kniaza, ktorý pomáha farárovi. Je to kaplán alebo vikár. Takto funguje cirkevná hierarchia. Ale, a to je dôležité, Hierarchia nie je formou vládnutia, ale skôr, podľa Kristovho príkladu, je hierarchiou službou. Stojí v službe veriacím. Stará sa o to, aby mali veriaci všetky prostriedky na to, aby mohli prísť k Bohu. Takže bežný obraz hierarchie možno postaviť aj na hlavu. Medzi ostatnými predstaviteľmi nie je pápež vládcom, ale služobníkom všetkých. Najkrajším a najpravdivejším titulom, ktorý má pápež, je Servus Servorum Dei, čo v preklade znamená Sluha sluhov božích.